Vážené dámy, vážení páni, prajem vám príjemný deň. Ja vám predstavím tému transformácie štátneho IT. Na túto tému je 10 minút málo, ale ja zaradím tú najrychlejšiu rýchlosť, aby sme to všetko stihli prejsť. Takže poďme na to. Transformácia štátneho IT má naplánované tri fázy. Prvá fáza už bola zrealizovaná a v rámci tejto fázy sa vyjasnili a vymedzili kompetencie. V rámci toho vymedzenia kompetencií prešla Národná agentúra pod úrad podpredsedu a samozrejme, že sa vyjasnili aj tie naše pôsobnosti, kedy úrad podpredsedu je gestorom informačných technológií verejnej správy a NASES je servisná organizácia. V súčasnosti sme už v druhej fáze. V rámci tejto fázy prebieha konzolidácia a štandardizácia. Na úrovni úradu podpredsedu to znamená, že sa konsolidujú informačné technológie a to spôsobom, že sa vytvára legislatíva, štandardy pre riadenie, obstarávanie a samozrejme prevádzkovanie štátneho IT. Hovorí o tom veľa noriem a zákonov, ktoré už boli v tomto roku prijaté, ako napríklad zákon o informačných technológiách verejnej správy, ktorý o tom všetkom pojednáva. NASES je zase vo fáze, kedy sa transformuje na moderného a spoľahlivého prevádzkovateľa štátneho IT a zároveň aj kľúčového partnera v rámci celkovej transformácie Slovenska. V tretej fáze budeme sa zameriavať na riadenie výkonnosti a kontinuálne zlepšovanie. Úrad podpredsedu bude v rámci tejto fázy vytvárať nástroje pre riadenie výkonnosti, bude zabezpečovať dohľad a kontrolu dodržiavania princípov a NASES zase bude kontinuálne modernizovať tie riešenia, bude zefektívňovať prevádzkové činnosti a bude zlepšovať poskytovanie služieb. Transformácia NASES je postavená tak, aby sme realizovali našu stratégiu. V rámci tejto stratégie máme postavenú misiu a to znamená, že NASES je moderný a spoľahlivý prevádzkovateľ štátneho IT. Samozrejme, že tá vízia znamená, že NASES je kontinuálne stabilným a dôveryhodným efektívnym poskytovateľom služieb, ktorý vie pružne reagovať na legislatívu, ktorý vie pružne reagovať na zmeny, ktoré prichádzajú z governmentu a pružne vie reagovať na potreby zákazníkov. Hlavným cieľom NASES je budovať hodnoty, vytvárať hodnoty pre občanov, podnikateľov, pre orgány verejnej moci a takisto pre zamestnancov. Transformácia NASES je rozpracovaná do 6 oblastí transformácie, ktorými sú organizácia a personál, prevádzka, produkty a služby, zákazníci, projekty a partneri a spolupráca. Tieto oblasti sú potom naplňané tak, aby sme dodržiavali 5 hlavných princípov, ktorými sú legislatívny súlad. Chceme zabezpečiť vysokú mieru bezpečnosti, kvality a efektívnosti, samozrejme transparentnosť a v konečnom dôsledku realizovateľnosť. Nechceme kresliť vzdušné známky, ktoré sa nedajú zrealizovať. Keď to zhrnieme, cieľový stav transformácie znamená, že NASES má optimálne nastavenú organizáciu a personál a funguje efektívne. NASES má zavedené procesy, štandardy, prepracované postupy a dokáže spoľahlivo prevádzkovať štátne IT. NASES dokáže pružne reagovať na akékoľvek zmeny a prostredníctvom prepracovaného programového manažmentu dokáže tieto zmeny včas prenášať do riešení. Samozrejme, že NASES ako zákaznícky orientovaná organizácia dokáže poskytovať dôveryhodné, bezpečné, dostupné a kvalitné služby. NASES bude vystupovať ako prevádzkovateľ kľúčových komponentov štátneho IT. NASES bude zároveň aj v roli certifikačnej autority, napríklad pre
federáciu Identity alebo pre poskytovanie akreditovaných certifikačných služieb pre orgány verejnej moci. NASES bude mať zavedený controlling, bude schopný riadiť kvalitu a bude schopný riadiť a merať výkonnosť organizácie. NASES bude mať vytvorené silné partnerstva a bude schopný efektívne spolupracovať s orgánmi verejnej moci, ale aj s privátnym sektorom. Ukazovatele naplnenia transformácie budú merané podľa overenej metodiky, ktorú predstavuje Capability Maturity Model. Tento popisuje 5 úrovní vyspelosti procesov. My sa v súčasnosti nachádzame niekde pred úrovňou 2. Samozrejme, v niektorých oblastiach sme vyššie, v niektorých oblastiach ale nemáme vôbec procesy. Čiže našou snahou je dostať sa do úrovne 4, kedy budeme schopní spravovať naše procesy tak, ako sú nastavené v súlade s dohodnutými metrikami. Teraz prebehnem všetkých 6 oblastí, aby sme si prešli, čo všetko potrebujeme zmeniť a čo všetko potrebujeme doplniť v rámci našej transformácie. Čiže v oblasti organizácia personálu potrebujeme vybudovať komplexnú správu a riadenie ľudského kapitálu, potrebujeme vybudovať controlling a riadenie kvality organizácie a potrebujeme vybudovať zavedenie systému riadenia výkonnosti, aby sme napríklad na úrovni organizácií vedeli manažovať jednotlivé ciele, tie distribuovať smerom na jednotlivé sekcie, jednotlivé oddelenia až na jednotlivých ľudí a následne, aby sme vedeli po skončení roka vyhodnotiť splnenie týchto cieľov a nastaviť na to v podstate povyšovanie, odmeňovanie a tak ďalej. Čo sa týka organizácia personálu, je to dôležité vybudovať HR, posilniť personál a skvalitniť personál. Posilnenie personálu znamená prijať viac ako 40 ľudí, aby sme plnili súčasné povinnosti z hľadiska zlepšenia pracovného potenciálu. Potrebujeme ľudí preškoliť v oblasti IT, v oblasti odborných školní, ale aj v oblasti certifikácie, ako je PRINCE 2, ako je ITIL a tak ďalej. Čo sa týka prevádzky, v rámci prevádzky potrebujeme zaviesť systém riadenia aktív, potrebujeme nastaviť prevádzkový model podľa štandardov ITIL. V rámci prevádzky potrebujeme zvýšiť bezpečnosť. V našich podmienkach to znamená, že musíme zabezpečiť nové dátové centrum, pretože súčasné je nevyhovujúce. Potrebujeme kompletne obnoviť infraštruktúru pod ústredným portálom verejnej správy, ktorý je staršia ako 10 rokov. Vypracovať plán obnovy, kontinuity prevádzky, havarijné plány na to, aby sme neboli zaskočení, keď sa niečo stane. Potrebujeme vypracovať koncepciu škálovateľnej infraštruktúry, potrebujeme optimalizovať architektúru jednak portálu, ale aj vládnej siete GovNet a týmto zabezpečiť vyššiu kvalitu a spoľahlivosť týchto produktov. V oblasti produktov a služieb potrebujeme zaviesť produktový manažment, katalóg produktov a služieb a zaviesť kvalitu, zlepšovanie kvality produktov a služieb na to, aby sme vedeli merať, čo poskytujeme svojim zákazníkom, aby sme vedeli hodnotiť, čo poskytujeme svojim zákazníkom, ale aj zlepšovať. V oblasti zákazníkov potrebujeme zaviesť riadenie zákazníckych vzťahov a zavedenie obchodného modelu na to, aby sme vedeli všetky služby, ktoré poskytujeme svojim zákazníkom, oceniť, následne refundovať voči štátnemu rozpočtu a potom aj fakturovať, keď sú v privátnom sektore. Viem, že končíme, čiže skúsim ešte v priebehu 2 minút posledné 2 oblasti a sú to projekty. V rámci projektov potrebujeme zaviesť programový manažment na to, aby sme zvládali riadiť portfólio projektov tak, ako je to dnes, keď realizujeme 20 projektov. Bez programového manažmentu sa to nedá. Potrebujeme zaviesť controlling projektov, aby sme projekty vedeli dobre pripraviť, následne riadiť ich dodávky, riadiť kvalitu, riadiť rizika a samozrejme hodnotiť controlling a pravidelne tieto projekty monitorovať a vyhodnocovať. A poslednou oblasťou je samozrejme vytvorenie partnerstiev a spoluprácu. Tu vidíme v dvoch rovinách. Prvé sú partnerstva s našim úradom, našim zriaďovateľom a jeho sekciami, v druhej úrovni sú to rezorty
a vlastne kľúčové subjekty verejnej správy, ktoré potrebujeme dostať pod kontrolu, potrebujeme ich evidovať, riadiť na úrovni úloh, cieľov, zodpovedných ľudí. Potrebujeme potom tieto spolupráce prenášať do našich produktov a plánovať ich uvedenie do praxe. Ďakujem za pozornosť.